Vieš, čo je naozaj zdravie. Nie je to len to, že ťa nič neboli. Zdravie je, keď tvoje telo dýcha v súlade s tvojou dušou. Je to energia, s ktorou ráno vstávaš. Je to pokoj, s ktorým večer zaspávaš. Zdravie hlavne nie je cieľ, je to cesta. Každý nádych, každá myšlienka, každý vzťah, ktorý žiješ, to všetko buď líči, alebo ničí tvoje zdravie. Zdravie znamená rovnováhu medzi telom, myslou a dušou. Medzi tým, čo cítiš, čo myslíš a čo robíš. Ak cítiš, že tú rovnováhu hľadáš, ak cítiš, že chceš znovu prebudiť energiu v bunkách, pokoj mysli a silu v tele, potom ťa pozývam do mojej metódy Kód víťazov. Som Tibor Michalko a ukážem ti, ako cez vedomý dých, prácu s podvedomím a vnútorný reset môžeš získať späť svoju silu, zdravie a rovnováhu. Teším sa na teba.